Daniel sa topí v súkromných problémoch. Prečo ste občas vy neurobili ste z hrdla? A jeho bývalá spolužiačka potrebuje pomoc. Rozumiete, že ja už nevládzem. Podarí sa mu určiť správnu diagnózu. Žije v presvedčení, že sa ho niekto pokúša zničiť. Pre jej psychicky chorého manžela. Daj si to, tohle vyzeráš to nejaký Jackson. Doktor Dokonalý. V sobotu o 19.45 na Wow.